Čakal som, že nájdem nejakú tú československú ligu, ale našiel. Ja keď dačo poviem, počúvaj. Tak drž hubu. A chcem dačo povedať tomu, s kým voláš. Počúvaj, hej. Okay. Ja? Nemôžem teraz ani mutnúť. Ja som prišiel z Kanady. No. A vieš, že nikdy nepoď chlapče môj do Kanady, bo ťa tam otrtkajú do ryti. Do ryti ťa otrtkajú. Chcel som ťa zachrániť od tohoto, ale... Chápeš, Michal? Otrtkajú v Kanade. Vede. Budí skôr.